Dámy a páni, dobrý deň. Vitajte na tlačovej konferencii ministra obrany pána Martina Kováča, ktorý vás bude informovať o záveroch rokovaní so spoločnosťou Allianz ohľadne poistenia, povinného zmluvného poistenia vozidiel ministerstva obrany. Ďalšou témou tlačovej konferencie bude ignorovanie zákona o verejnom obstarávaní. Nech sa páči, pán minister, máte slovo. Všetkým prajem pekný deň. Dámy a páni, stretli sme sa tu pred asi mesiacom, keď som vás informoval o zisteniach ohľadne zbabraného tendra na povinné zmluvné poistenie pre rezort ministerstva obrany. A dnes by som vás chcel informovať o tom, ako tento proces pokračuje. V prvom rade by som chcel ale reagovať na niektoré vyjadrenia kolegov, ktorí boli zodpovední za tento, a ja stále trvám na výraze megaškandále, pretože hovorím o tom, že buď bolo zbabrané toto výberové konanie, alebo bolo zámerne takto pripravované. Možno len dve pripomienky. A posledne pred dvomi dňami sa vyjadrila k tomuto problému pani exministerka Radičová, ktorá povedala, že okrem iného povedala, že nikdy nedala pokyn na vyhlásenie tohto tendra, tak aby sme nemuseli sa stále doťahovať. Mám tu pre vás a je k nahľadnutiu informačná správa, ktorá 2.12. povoluje toto výberové konanie, tak ako bolo pripravené. Tu je podpis pani Radičová, tu je, že súhlasím. Ona ho síce 2.12. zastavila, ale 12.12. ho povolila. To len na margo vyhlásenie pani Radičovej. Ešte mala tam aj iné vyhlásenie, že aj jej kocúr vie, že auta ministerstva obrany sú špeciálne a vybavené majákmi a tieto sa poisťujú drahšie, tak neviem, či ide o kocúra Garfielda alebo kocúra Jana, ktorý pobehoval po úrade vlády, ale následne uvidíte, že ani kocúr nevie to, čo má vedieť. Ešte k jednému vyjadreniu, a to boli vyjadrenia pána Líšku, že boli v minulosti drahšie tie poistky. Ja som aj na minulej tlačovej konferencii povedal, že nie je mojou ambíciou skúmať trh a trh s poistením spred 5 rokov a že ja som tu teraz a všetky prostriedky mám dnes. Ale aj na margo toho chcem povedať, že ak bolo to poistenie v minulosti také drahé, tak potom nechápem, prečo sa správali tak v úvodzovkách manažersky, že na rok 2012 predĺžili túto zmluvu, hoci už vedeli, že v tom čase je poistenie ďaleko lacnejšie, pretože mali ponuky od uchádzačov nového výberového konania a poistili to podľa tej starej zmluvy a zaplatili plnú sumu 2.1. roku 2012. To len na margo týchto vyjadrení a uvidíte aj reakciu na to, že tvrdili, že sme si strelili gól do vlastnej bránky, tak po dohode, ktorú sme urobili s Alliancom v útorok, by som si do konca roka čo najviac rád strelil, čo najviac takýchto gólov do vlastnej bránky, kde by peniaze daňových poplatníkov boli takto šetrené. To znamená, v útorok sme podpísali s Alliancom dohodu o zrušení, o ukončení rámcovej zmluvy, ktorá vyšla už aj v centrálnom registri, myslím včera. Samozrejme, museli sme sa správať ako naozaj aj manažeri, aj právnici, prekonzultovať všetky nuancy a všetky rizika, ktoré by mohli nastať takýmto zrušením. Chcem veľmi oceniť prístup poisťovne, ktorá po rozobratí všetkých procesných chýb a obchodných záležitostí, ktoré s tým súvisia, bola veľmi ústretová pri týchto rokovaniach a myslím si, že sme podpísali kvalitný dokument. Dohodli sme sa však, pretože v budúcom týždni idem vypísať nové výberové konanie na povinné zmluvné poistenie, ale mohlo by sa stať, pretože ten zákon o verejnom obstarávaní je veľmi komplikovaný a všetci zúčastnení môžu dávať námietky, mohol by sa tento proces pretiahnuť a nemusel by byť skončený do konca tohto kalendárneho roka. Takže v prípade, že by nebol, že by táto rámcová zmluva platila do doby, kedy sa vysúťaží nový dodávateľ tohto poistenia, ale zaoberali sme sa aj finančnými prostriedkami a už v tejto rámcovej zmluve sme sa dohodli na tom, že sme prehodnotili niektoré ceny, dohodli sme sa aj na bonusoch, ktoré by mohli predstavovať, že aj keby sme išli podľa tejto starej zmluvy, tak ušetríme
za kalendárny rok cca podľa našich výpočtov 230 000 eur, čo v prípade, že táto zmluva by trvala 4 roky, tak ako pôvodne bola nastavená, predstavuje 920 000 eur. A to podotýkam, sme rokovali so spoločnosťou, ktorá mala podpísanú platnú zmluvu. To znamená, tie naše odhady, ktoré sme prezentovali pred mesiacom, sú relevantné. Máme ambíciu ušetriť ďaleko viac, ale už len týmto mesačným rokovaním sme ušetrili štátu minimálne 900 000 eur, čo v prípade prepočtu viete, že je cca pod 30 miliónmi korún. Takže dúfam, že si takýchto vlastných gólov dám viacej a ušetrím daňovým poplatníkom ďaleko viac peňazí. To je, čo sa týka povinného zmluvného poistenia a chcel by som vás informovať ešte o podobnom prípade, len bez výberového konania. V rezorte sú podpísané mnohé nevýhodné zmluvy a jedna nášlapná mína, ktorá sa objavila na ministerstve, je aj zmluva z SPP na dodávku plynu pre rezort za 8 miliónov eur na rok 2012, 7,9 cca. Bývalé vedenie tu totiž zamestnávalo ľudí, ktorí boli prepojení, boli to stranickí nominanti, tak ako som to tvrdil predtým, kandidovali aj do parlamentu za stranu SAS, a ktorým asi platné zákony nič nehovoria. Zrejme aj preto ich absolútne odignorovali. Jeden z hlavných headlinov, ktorý som si prečítal na stránke liberálnej SAS, hovorí: najväčšou devízou strany SAS sú kvalitní ľudia. Tak za lajdácky prístup takýchto kvalitných ľudí nám hrozí masná pokuta od Úradu pre verejné obstarávanie. V krátkosti vám len zhrniem niektoré výsledky práce týchto kvalitných ľudí. Náš Úrad pre investície a akvizície, ktorému sa bývalého vedenia šéfoval Pavol Liška, kandidát číslo 75 na kandidátke SAS, mal v roku 2011 vypísať verejné obstarávanie na dodávku plynu pre rezort obrany na rok 2012, pretože stará zmluva končila k 31.12. Príkaz na vyhlásenie verejného obstarávania mal pán Liška dostať od šéfa SEMAJ, to je sekcia majetku a infraštruktúry, ktorému šéfoval pán Vyskupič, ďalší kandidát pod číslom 47 na kandidátke SAS a dnešný člen Republikovej rady SAS. Pán Vyskupič takýto pokyn ignoroval a reálne podklady ani príkaz na obstarávanie nevydal. Namiesto toho v roku 2011 a začiatkom roku 2012 v rozpore so zákonom rokoval len s SPP a preto bolo treba urobiť výberové konanie, nakoľko SPP už nebol monopolný dodávateľ plynu. Na toto konanie bol upozorňovaný a mám tu komunikáciu medzi stranickými kolegami, z ktorej ste komunikácie mi vychádza, že asi neboli celkom na jednej lodi a upozorňovali sa, čo môže stať a daj podklady, nedáš podklady. Proste naťahoval sa znova čas. Môžeme sa domnievať aj preto, aby sa ten termín nestihol, ale to sú len domnenky. Tu sú všetky podklady, ktoré máme, ale je to interná dokumentácia, takže je to len asi pre nás, aby sme pochopili tento celý systém. Samozrejme podotýkam, že prierezovo opäť je to kauza, ktorá prechádza ministrovaním pána Galka až zase po pani Radičovu. Situácia sa vyhrotila po 1.1.2012, kedy plynárne dodávali plyn bez zmluvy platnej. Sekcia ekonomiky odmietala takéto faktúry samozrejme uhrázať, pretože nemala podklad, nemala platnú zmluvu a hrozilo nám odpojenie od plynu. Následne už bola informovaná o tomto procese aj pani exministerka Radičová, ktorá vydala príkaz pánovi Vyskupičovi a dala mu na to splnomocnenie na podpis nejakej zmluvy s dodávateľom plynu. Tento samozrejme odmietol podpísať, nakoľko vedel, že je tam problém a nakoniec podpísal túto zmluvu 29.3., to znamená zase v rozhodnom období po voľbách, tak ako PZP, pán Liška, ktorého som už spomínal a spomínal som ho aj v kauze PZP. Chcem na záver len povedať, že kanceláriu mi odovzdávala pani expremiérka čistú, peknú, s čistým stolom, tvrdila, že všetko je v poriadku, odovzdáva mi čisté ministerstvo. Ten stôl bol naozaj čistý, ale pod tým stolom sa nachádza naozaj množstvo hnoja, ktoré budeme ešte musieť veľmi dlho
vynášať von a riešiť množstvo problémov. Na vyriešenie tejto situácie začínam rokovanie samozrejme z SPP a musíme vypísať nové výberové konanie a určite nás nečakajú veľmi príjemné rokovania ani s Úradom pre verejné obstarávanie, pretože tá pokuta môže byť naozaj vysoká a zase ideme a šiaháme do vreciach daňových poplatníkov a už aj tak podvyživeného rezortu Ministerstva obrany. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči.